Tretia medzinárodná výstava fotografií s cestovateľskou tematikou Travel and Emotions v Piešťanoch sa opäť konala v priestoroch Galérie Fontána. Vyhlasovateľom súťaže je Fidget Slovakia, člen najstaršej medzinárodnej organizácie, ktorá združuje novinárov píšúcich o cestovnom ruchu. Steny galérie doslova ožili príbehmi a emóciami. Nebolo to jednoduché vyberať túto výstavnú kolekciu, pretože bolo vyše 300 fotografií. A tak, ako som povedal, bola omladená porota. A títo mladosi, oni majú svoje kritériá, sú neúprosní, oni nepovolia. Darmo budete rozprávať, že možno by sme tomu autorovi jednu dali fotku, alebo nie. Oni povedali, nie, nemá to kvalitu, bohužiaľ, tak pošle budúci rok. No tak sme to rešpektovali a myslím, že to pomohlo. Pretože oproti tomu vlanejšku alebo oproti prvom ročníku, tak toto je zase niekde inde. Tá výstava sa posunula a v podstate tak, jak som tu aj počul, že ľudia tu nachádzajú miesta, na ktorých aj oni boli sami, ale videli ich ináč. A o to práve nám išlo. Napríklad Tate Gallery v Londýne. No kto nebol v Tate Gallery? Asi každý. Ale kto si tam všimol tie veľké okna, keď tam vojdete do tej obrovskej haly a keď vidíte tie tiene a jak tam tí ľudia chodia, no tak to je panoptikum úplne neuveriteľné. A tu ho máme na výstave. Takisto fotografie Ivana Kenéza. No to je niečo neuveriteľné. A to nie sú upravované fotografie v Photoshope. A ja som veľmi rada, že odborníci to takýmto spôsobom hodnotia a konštatujú, pretože o to nám ide, aby skutočne sa ukázalo, že cestovný ruch vyvoláva emócie a že niekto je schopný a ochotný ich zachytiť práve na tom krásnom fotografickom papieri. A že sa to darí práve väčšinou novinárom z Fidžetu, tak to sme radi. Vernisáž výstavy si nenechal uísť ani primátor Piešťan. Pre každého primátora mesta Piešťany vždy je zásadnou podmienkou, že musí byť človek, ktorý musí mať cestovný ruch, pretože my sme mesto cestovného ruchu, my sme kúpeľné mesto, patrí to k našej natúre, patrí to k nám, k Piešťancom. To znamená, že okrem toho, že mne to je prirodzené, tak je to prirodzené, malo by to byť prirodzené asi každému primátorovi, ktorý je primátorom takéhoto kúpeľného mesta. Čo sa týka toho môjho osobného pohľadu, ja rád cestujem pre všetkým po horách, ale nepohrdnem cestovaním aj v iných častiach sveta. Veľmi ma zaujímajú aj geografické zaujímavosti a samozrejme, že ja veľmi rád obdivujem krásu prírody. Keď to niekto dokáže zachytiť do krásnej fotografie, tak to je to umenie. A niekedy žasnem na tom, že ako ľudia dokážu odfotiť časť krajiny takým spôsobom, že máte chuť tam skočiť do tej fotografie a vniesie vás to do toho sveta. A dnes tu máme fotografie nielen z krajiny, ale aj z ľudských výtvorov, ktoré majú niekedy neskutočnú energiu a neskutočnú váhu v našom vnímaní. No a samotní ľudia, pretože ľudia sú, ľudia zo sebou prinášajú príbehy a mnoho niekedy zaujímavé, že fotografie dokážu zachytiť aj ako keby emócie z života toho človeka a z rôznych komunít a to je veľmi zaujímavé. Ja som ešte tá stará škola, takže ja robím tú emotívnu fotografiu, hej, tú citovú, že to znamená, keď niečo vidím, tak pretransformujem to cez emócie a podám to a snažím sa to zhmotniť do toho obrazu, tie moje pocity a to moje videnie. Mimoriadne vzácnym hosťom vernisáže bol všestranný umelec, operný tenorista, cestovateľ, publicista, someliér, pedagóg, fotograf, doslova renesančný človek Volien Grbac. Pán Volien Grbac je v podstate každoročne členom medzinárodnej poroty a vzhľadom na to, že v tej Bratislave už bol niekoľkokrát a Bratislavská organizácia cestovného ruchu mu tam v podstate vždy zabezpečuje aj ten pobyt, tak on sa v podstate tak odmenil tým, že Bratislava na neho veľmi dobre zaúčinkovala, zaimponovalo mu toto mesto a v podstate urobil túto knihu krásnych fotografií. Ale ako si počul, tak slúbil nám, že teraz urobí aj Piešťany, takže musí tu pobudnúť aspoň 12 hodín, aby stihol urobiť toľko fotografií, koľko je treba na krásnu knihu. O nevšednom príbehu tejto knihy by sa dala napísať kniha, no Volien Grbac nám predstavil aj fotografie, ktoré zhotovil na svojich cestách. Zamyslel sa aj nad spoluprácou medzi slovenským a chorvátskym Fidžetom. Je to skvelé priateľstvo a tiež skvelé podujatie. Musím povedať, že tieto dve národné organizácie Fidžetu, Chorvátska a Slovenská, sú veľmi, veľmi aktívne. Dovolím si tvrdiť, že patria k najaktívnejším na svete. Ďakujem mojej priateľke Ľudmile a ďalším členom slovenského Fidžetu, Tine a Mariane, chorvátskému Fidžetu. Máme veľa spoločných aktivít a ja som hrdý, že spájam tieto dve krajiny. Vol
Julien nás na záver poprosil, či by nemohol osloviť divákov v chorváčtine, že sa postará, aby to videli a že im chce povedať niečo dôležité. Potrebe pretlmočiť jeho slová sme odolali. Ak sa sústredíte, nie je to oveľa ťažšie ako čeština. Sme predsa Slovania, ale napriek tomu pomôžeme. Volien si všíma disproporciu medzi počtom turistov zo Slovenska v Chorvátsku a naopak. Vidí nás ako príťažlivú, prívetivú a zaujímavú krajinu a pozýva Chorvátov k návšteve Slovenska. Postoji jedna veľká disproporcia između broja gostiju, ljudi, turista, prijatelja koji dolaze iz Slovačke u Hrvatsku i iz Hrvatske u Slovačku. Ja mislim da je to, ne mogu reći točno, ali možda 10.000, možda 20, možda 50.000 Slovaka na jednog Hrvata koji dolazi u Slovačku, i to je tužno jer je Slovačka predivna. Dragi moji Hrvati, dragi moji prijatelji iz Hrvatske i svi koji vole putovati, dođite u predivnu Slovačku.